Idem za Christmas. Dneska mám narodeniny. A čo si vypýtala na obedík? Rezníky. Pozri, tu ich ukáž, rezníky. Takéto. Rezníky, teraz ich zakrieme, aby zostali teplé. A neby, bolo to prekvapenie pre babinu. Áno. Ojče, vidíte to? Toto tretie. No čaute, už budem mať narodeniny. Už máš. Prvý chod našej takej skoro večere, je to niečo medzi obedom a večerou, tak prvý chod je dobrá polievočka zeleninová, čo poviete? Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tam ešte v pozadí, prosím vás, to sú ešte prípravy na vlogmas. Teraz sú prvoráde narodeniny, áno? Aj. Čo sa deje? Zlá je? No čauko. No čauko, ňufko. Jak zlatý. To ide? Ubehlo to. Prečo hovoríš ňufko, mama? Pre mňa je to ňufko. Mama. Ja som nie jeho mama, ja som tvoja mama. A? Chcel som povedať, že tých 5 rokov ubehlo neuveriteľne rýchlo. Je to ako by včera bola ružové bábetko. Mhm. A teraz táto... Oskorúška. Oskorúška. Teraz táto Štela tu sedí s nami. Dneska sa pomýlila, na miesto Stela padal Štela. No, tak. Je to do plaču. A druhé, to sme vám už ukazovali, máme rezníky v rúre, pečené zemiačky pečené v rúre a k tomu kompot. Dobre? Výborné. Skúšam natáčať ešte na starý foťák. Dúfam, že niečo sa podarí natočiť, lebo na ňom je to teda krajšie samozrejme ako na telefóniku. A tuto môžete vidieť kytičku, ktorú tatínko bol ešte dneska kúpiť Stelke ráno, keď išiel domov. A je to preto, lebo Stelinka ho poprosila, že ona by si veľmi želala, aby dostala na narodeniny nejakú kytičku, tak jej zobral ružičky, lebo to bolo jediné, čo tam mali a chcela presne takúto, že maličké ružičky, aby tam boli, tak to si veľmi želala. A teraz v tomto čase, nečase novembrovom je ťažké zohnať nejaké kvietky lokálne, takže sme urobili výnimku, lebo si to veľmi želala. A to je taká nevýhoda nás narodeniných v zime. Že keď nám chce niekto podarovať kvety, tak je to ťažko lokálne. A dúfam, že sa aspoň trošku teda poteší. No a tuto už je teda všetko naštelované. Už sa čaká iba na babinu Martu a môžeme ísť na to. Mne sa teda ohromne páči spodný balíček, lebo ten vyzeral strašne. A ja si hovorím, no jak ho len zabalím do toho papiera. Tak nakoniec som si spomenula, že mne sa strašne páči balenie do obrusov a do rôznych látok a tak. Tak som ho zabalila do takéhoto obrusu. A musím povedať, že to vyzerá veľmi efektne, pekne a zároveň je to aj ekologické. Pôvodne som už ani nechcela baliť balíčky do tohoto papiera, ale ešte sme ho mali doma, tak hovorím si, že už to využijem. A hlavne, aj keď sa rozbalí, tak ja ich používam ďalej, tie papiere. Buď na balenie, alebo na tvorenie. Ale do budúcna plánujem baliť skôr takto do látky. Takže všetko je nachystané. Táto ty ber do ruky kvíti. Áno. To bolo last minute. Áno, ja viem. Pred odchodom autobusu, ráno z nočnej. Už som hovorila, že to bolo teda na rýchlovku a že sme radi, že sa to zohnalo, lebo si to veľmi želala. Som nervózny. Prečo? Neviem. Uč svoju dcéru, že je to správne starať sa o ženy. Je to galantné, hej? Áno. Ďakujem. Ahoj, vítaj. Moje narodeniny.
Poď, poďte. Najprv tak chodí. Ahoj, pekné moje narodiny. Pozri, čo ti doniesol tatino. Všetko najlepšie k narodení nám. To sú tie božičky, čo som ja chcela. Áno. Všetko najlepšie. To sú tie božičky. Ďakujem. Ľubím ťa. Stelinka, tak tebe na zdravíčko. Všetko najlepšie. Ľubíme ťa na zdravie, na zdravie, na zdravie. Dobrý deň. Na tvoje zdravie. Dozajte si. Ja! Tak poď na to. Ktorý bude prvý? Tento. Najmenší? Začni, dobre, začni od najmenších, to bude dobre. Joj, čo je to? Barbie sa mení. Kto sa mení? Barbie. Barbie sa mení? To je mermaid. Neviem, či je. Asi není, je? Ukážime. Mne to asi není mermaid, mám taký pocit. Asi ja neviem. Potom to skúsime? Jej, to musím dať do umývadla. Áno. Babi, aj sa môže pozrieť, aký umývam. Dobre. Ona je taká schovaná, že? My ju musíme najprv umývať. Ja potom ju rozbalíme, no. Bola si ju tam, ale? Joj, moja zlatúčka. Dobre. Belinu si ešte nemala. Ďakujem. Ona jak sa teší. Ďakujem. No to som zvedala, čo na to povieš, ale je to niečo, čo si želala. Viem. Čo? Parfém. Myslíš? Parfém? Baba Marta, parfém. Parfém? Áno, je to parfém! Je to on! Je to on! Jak si to uhádla? No ona si strašne želala parfém. Presne som myslela, že to je parfém. Joj, tešíš sa. Joj, to máš dostať. To sú tie kangolín. Áno. Ukáž. Je, to je zase nová rodinka. Hej, to je. A ty už máš podobné, že? Hej. Tam máš ešte knižky. Tam sú knižky. Prichavica. Pozor. Teraz. To je krásne. To je on, to som chcela. Bože, toto budeme upratovať asi do smrti. Ten máš od babinky Marty. Hej, ďakujem. Jezus Marius, tu toto vyzerá. No, nádhera. No, toto bude vážny dárček. Je to on! No a povedz babe Marti, ona nevie, čo to je. Čo to je? Make-up. Toto je ten make-up. Áno. Vysnívaný tvoj. Áno. Vyprostený, vysnívaný. Áno. Ukáž, pomôžem ti ho otvoriť. Ona sa už chcela malovať od 2 rokov, tak nejak to tak vychádzalo. Ale trochu sme to preťahovali, až nakoniec je tu. No teda vieš čo? A čo tam bude podľa teba? Čo to je? Toto čo je? To musíš rozuzlovať. Počkaj, táto chodí jej pomôcť tým trošku. Rozuzlovať. Čo to je? Ja neviem. Daj jej to na zem, tam bude obrázok. Make-up story! Áno! No ja sa musím posunúť, aby si ho sem dala, nie? Posudí. To je make-upový stolík? Počkaj, musím ho posunúť. Vidíš, ty pomôžeš. No na zem ho položte, na zem. To ja ničo neviem. A vieš, čo to je? Nie. No to nevieš, tak to bude veľké prekvapko. No to sa mi nevedáva. To je karavan! Čo to je? Karavan!
si chcela? Nie! Ježiši Kriste. No tak neviem, či ho ešte použijeme, ten papier. Trošku divočina tu. Je to on! Už nemusíš to škúpať, Ježiškové úsle. Tuto to dneska je divoké. Pozri, koľko veľa dáčekov tam je. Ďakujem! Ďakujem! Tak priatelia, takto to tu vyzerá teraz u nás. Všade sú tabletky. To budem upratovať 3 roky asi. Ja viem, ja sa len kúcham. A Stelka hneď sa pustila do karavanu, ten ju uchvátil zo všetkého najviac. Ten si želala už niekedy od januára. A je tam strašne veľa malých súčiastok, takže idú to teraz s babinou preskúmavať, že čo, kde a ako. A náš táto sa pustil rovno do skladania make-up stoliku, čo bolo teda top želanie. Tam je viac veci než v IKEA. Ježišmaria, ježiš. Takže máme tu čas na tortu, tu je pani už na tortičke, máme tu aj písmenka, aj keď moc sa mi teda nepodarili, ale viete, ako to je u mňa, že ide len o ten princíp, že je to torta od mami, ale nebudeme sa veľmi pozerať na to, že tu z toho čúhajú všelijaké kusky čokolády a tak ďalej, že není to úplne dokonalé, ale myslím si, že by ju to mohlo potešiť. Pani Mini, aká ste krásna, áno. Ešte tam frkneme čísielko. A je to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Stelka. Happy birthday to you. Počkaj chvíľočku, budeme na to spokávať, dobre? OK? Môj karavan! Nič sa nestalo. Dobre? Počkaj! Želaj si niečo. Chcem, nie by som bola pekná a šťastná. Jaj! Dobre, teraz spukni. Bravo! Aj zdravá. Aj zdravá. Dobre, ešte ti môžem spraviť foto? Hej. Dobre. Ideš, čo si chcela spraviť? Ja! Nazradím. To si chcela? To ňu fakt to nepôjde, to je moc hrubé. Tuto. Dobre? Tak, ako si bola spokojná, láska? Dobre. No teraz to hovoríš tak, že dobre, ale vyzerala si, že si sa tešila. Teším sa. Zajtra poukazuješ? Hej. Dobre, a čo? Ako sa cítiš ako 5 ročnica? Dobre, ja som nevedela, že už mám 5 rokov. Ako to, že si to nevedela? Mama. Už máš? Mama. Celých 5 rokov. Pozvíte. Ako vyzerá Peťka? Nie, toto je taká dvojka. Peťku ukáž. Musíš tam ďalej a ukáž Peťku. To je číslo 5. Perfiš.